ani skvelý začiatok. 26 dievčat nezaručuje našim single mužom úspech. Keď je človek šokovaný, zabudne stisnúť to tlačítko. Martina vždycky slušne pozdraví. Ahoj. A pak sa chová neurvale k mužom. Toto to vyberal. Jak toto? Prečo nie? Prečo nie? Ja strašne zle vidím do diaľky. Áru, preč, to nemá smysl. Ty si neurobil vôbec nič. A ešte aj tie trenky, či čo to máš, ako nič moc tam není. Je bez stresu! Najzábavnejšia zoznamovacia show. Ja srandu. Čo si teda bral sem? Čo si o sobe vôbec myslí? Take me out. Dnes o 20.35 na Jojke.